Čaute, motorajďaci, pozdravujem vás a vitajte v Brezne, v areále, kde sa koná. Tento rok sa konalo už 7. stretnutie, bolo by vlastne 9., keby sme nemali dvojročnú prestávku kvôli korone. Stretko ľadových medveďov, takže zimný zraz, ktorý sa pokúšame už roky robiť na Slovensku. A myslím si, že viac menej úspešne. Niekto písal do fóra, keď sme oznámili termín, že bude blato a tak, a tohto roku vidíte. Posunuli sme termín teda na február, na týždeň po Elefanten Treffen. A tuto v Brezne nás privítalo toto nádherné počasičko. Ako si môžete všimnúť, dneska už je teda nedeľa ráno, včera bol tak šialený deň, že sme nestihli video natočiť. A tu si môžete všimnúť aj motorkárov, ktorí teda prišli, všetci na motorkách a spali teda v stanoch. Keď sa vrátim k tomu včerajšku, tak zrovna to vyšlo tak, že boli plné správy o tom, ako je všade kalamita, ako padá sneh. Samozrejme, do toho prišiel ten silný vietor. Neskôr sme sa dozvedeli aj o tej búračke, ktorá bola niekde pod Tatrami a tak ďalej. Čiže tie podmienky na tých cestách boli naozaj, naozaj náročné. Napriek tomu, tí ľudia, ktorí chceli, mali možno možnosť, že išli z juhu alebo inými cestami, tak dokázali sem prísť. Mali sme najvzdialenejšieho účastníka a mysleli sme si, že to bude Berry, ktorý už tento titul získal, ktorý chodí z Kolína, z Čiech. Vítaj! Čau! Tak tesne, čau. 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 Tesne, že si druhý teda, lebo pred chvíľou ťa kolega prebehol. Ja to bolo 9, ale že som išiel 50 km sa tak pobehať. Hej. No, lebo mám 713 km. Myslím, že to bude bohate stačiť. A tento raz si to predlžil, tú svoju trasu, až na viac ako 700 km, keď išiel až do Kremnice a potom sa vlastne vracal. A ešte tuto si pobehal niečo a išiel nejak cez Poľsko. Presnú trasu neviem. Ale predstavte si, milí Slováci, že a Česi teda, že všetkým tento titul uchmatol, keď to tak mám povedať. Adiano, ktorý prišiel na Moto Guzzi V85 TT a prešiel 1000 km a prišiel z Vicenzy. Prišiel normálne, že na otočku, mal na tom reťaze. Bez problémov sa sám dostal sem do areálu, pokecal s nami a ráno o 4:00 sadol na motorku a išiel domov, pretože o 2:00 má s kamošmi nejaký obed. Je to motorkár, s ktorým som chcel natočiť rozhovor, ale nevedel som teda, že takto ráno odíde a včera sme to už proste nestihli. Ale strávili sme, pokecali sme s ním a tak. Takže je to jasný dôkaz toho, že keď sa chce, tak sa dá. Tým nechcem nikoho nabádať, respektive chcem nabádať, aby ste si to možno vyskúšali, lebo je to fakt akože perfektný zážitok, ale na druhej strane chápem, že to nie je pre každého. No, ten včerajšok bol náročný, keď som to spomínal, aj kvôli tomu, že tu bolo celkom pekné počasie a príjemné, ale prístupová cesta sem vedie asi 500 metrov cez úsek, ktorý je na lúke, na takom hrebení. A ten šialený vietor tam robil také záveje snehu, vysoké až meter. A hlavne, aj keď tam behal traktor a pomáhal, tak vlastne, ak ten traktor prešiel, tie záveje boli hneď späť. S týmto niektorí motorkári len tu na s posledným kilometrom bojovali aj hodinu, hodinu a pol. Potom sme tam išli aj pomáhať so štvorkolkou, potom sme tam išli asi 8-10 chlapi do tej Fujavice a posledným motorkárom nejako pomôcť. Jedna motorka sa doviezla na lyžici toho bagra, pretože sa to fakt akože inak nedalo sa to prejsť v takomto snehu a Fujavici. Takže tie podmienky boli najťažšie, aké si kedy vôbec pamätám. Naše stretko inak tradične samozrejme pozostáva aj s pretekou. Teraz stojíme tuto na trati. Peťo Belko, majiteľ areálu, pripravil parádnu trať, takže dáme vám tam aj nejaké zábery s pretekou. Mal byť aj Wintercross, aj Motoskiorking. Na Motoskiorking neprišli teda. Je treba povedať, že aj títo pretekári proste pravdepodobne zostali doma, lebo dostať sa v týchto snehových podmienkach s dodávkami, kde máte naložené motorky sem, je tiež teda problém, takže asi aj to počasie sa na tom podpísalo. Napriek tomu sme mali kategóriu Wintercross, mali sme kategóriu retro motoriek alebo dvojtakty Java ČZ, bol tu parádny Švéd, 250 Java s tými lyžami originálne, tak jak sa to vyrábalo pre švédsku armádu. A podobné zaujímavé kúsky, kadejaké ČZ-ty. Samozrejme dve Javy 350-ky, ktoré už odišli
a bola to sranda. Samozrejme, Pionier nemohol chýbať, no a potom sme vyhodnocovali, ako vždy, aj toho najvzdialenejšieho, najmladšieho a najstaršieho účastníka. Tuto chlapi ráno sa rozmrazujú pri ohníku a máme tam ešte zvyšok gulášu nachystaný. Tuto sú nejaké motorky a poďte sa so mnou ešte pozrieť, ako sa prebudzajú ľadové medvede vlastne zo spánku. Kaponor drčí, tak je dobré. To je spomínaná motorka, o ktorej som hovoril, že prišla na lyžici. Napriek tomu, že mal teda aj reťaze, ale v tej fujavici sa nedalo prejsť. Čauko, vítaj. Kde len chceš? Čau. Super, čau. Jaká bola cesta? Dobre, v pohode, iba fúkal vietor, diaľnica bola v pohode, že suchá, mokrá. A z Bystrice do Brezna som išiel zasypačom, takže pohoda. Tuto, jak sme vychádzali z Brezna, tak som musel založiť domácké reťaze. A vytiahol som to, takže super. Super, tak poď na čaj. Dobre, ďakujem, idem. Dobré ráno. Čo robíme? Meníme lanko plynové. A čo sa mu stalo? No, v mrazi prasklo. V mraze prasklo lanko. No, aká bola cesta včera? Úžasná. Kilometr 2,5 hodiny. Tento posledný. No. Stalo to za to? Perfektné. Aj druhýkrát. To som sa presne chcel opýtať, že či prídeš ešte raz. Potený, vyfúkaný, perfektne. A čo noc? Chladno, ale dalo sa. Noci príjemných minus 12, takže chalani si to užili. Môžeme ešte vyspovedať Berryho. Čau. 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 Ahoj, zdravím všetkých. Tak čo, tak povedz nám, ako si teda išiel ku nám. No, išiel som z Bichor od Kolína. Od Kolína som išiel na Litomyšel a stade som potom stočil nahore do Polska. A cez Polsko zase som sa vrátil cez Moravu na Slovensko do Kremnice, tam som zostal jednu noc u rodiny a pak som pokračoval ďalej semo, takže v akých 713 km som nabehal. 713, tak super. Máš to domov ešte ďaleko? 500 plus niečo ešte nevyšeno. Super, takže sa asi čo skoro vydáš na cestu. Ako sa ti spalo? No, aj zima bola, v akých minus 12, minus 13. Spad tak do minus 8, tak ale prežil som dobre, tak na budúci rok sa lepšie pripravím a dobre, super, všetko bolo, akcia perfektne urobená, spravená, počasie, podmienky také, ako majú byť na zimnom zraze a všetci sme vydržali, technika tiež, tak dobre sme došli. Na budúce si vezmeš aj stan? Popremýšľam, dal si pozor, ďal som ho v garáži, áno. Nevadí, aj bez tohoto sa zaobídete. Takže ďakujem, šťastnú cestu ti prajem. A vidíme sa o rok. Dúfam, že hej, aj žena spolí, tak môžem. No tak si môžeme ešte vyspovedať zo pár týchto účastníkov zájezdu ľadové medvede. Tak nám povedz tvoje meno, odkiaľ si prišiel, ako sa ti išlo, čo sa ti páčilo, čo sa ti nepáčilo. Som Boris, z Košic som došiel. A prvýkrát som tu, takže také pre mňa vse nové novinky sú. A dobre sa išlo celkom, až ten posledný kilometer, slávny, ale dobre, dá sa. Odporúčam, treba zažiť. Je to tak, tak sa to snažíme robiť, aby ten zážitok toho zimného zrazu sa dal zažiť aj tuto u nás a netrebalo ísť teda povedzme až do Nemecka. Teraz boli tie podmienky také fakt náročné. Ako sa išlo tebe? No, výborne, bola to pre mňa výzva a bez pádu tak. Na akej motorke si išiel? Na Royal Enfield Himalayan z Veľkého Krtíša. Cesty v pohode? Či tiež si sa vytrápil na poslednom kilometri? No, ja som mal cestou cez starú hutu, bola súvislá vrstva snehu, ale inak len vietor. Ale dalo sa to zvládnuť. Čauko, vitaj. Jaká bola cesta? Tak už si tu, že dobre. Ty si prišiel, povedzme, že medzi prvými, takže ešte si nemal tú cestu tak zafúkanú, tak? No, hej. Treba povedať, že Peťo, teda majiteľa Reálu, ráno tú cestu celú prebehol, traktorom posypal a pripravil a bola úplne, že
bez vrstvy snehu, ale samozrejme potom v tom vetre a v tom fujavici sa už nedalo a o tom by nám mohol niečo možno povedať aj najstarší účastník, ktorého tu máme, takže povedz nám tvoje meno a svoje zážitky. Tak ahojte, ja som Miro. Ja som to nemal ďaleko, ja som z Banskej Bystrice, takže to bolo pre mňa také, že však som domáci, tak to musím dať. Zážitky úžasné, milujem takéto adrenalíny, takéto vecičky milujem, takže proste som si povedal, že idem. Cesta bola dobrá, bola, ja hovorím, kým je cesta čierna, tak je to fasa. Doma prvý pád bol ešte doma pred domom, lebo som si neodhádzal sneh, takže prvý pád bol doma. Dobre sa išlo perfektne, no a áno, tento posledný kilometer. Začalo už to zafúkávať, ale nedobré gumy, takže hrabal som sa. Keby ma neboli chalani potlačili, nebol by som vyšiel, takže ďakujem. A ďakujem aj tebe, že si ma tuto ešte ten posledný úsek, že si mi tú motorku stiahol. Ale hovorím, takisto odporúčam každému, je to úžasná akcia, takže veľká spokojnosť. A takto si tu žijeme. Teplo, pohoda, klídek, tabáček. Jedna hviezdička, druhá hviezdička, tretia, štyri. Ak nás neodfúkne do rána, tak to bude super, ale myslíme si, že prežijeme. Držte nám palce. Super, tak ďakujeme za hodnotenie, čo nám povedz, na akej motorke si teda prišiel. No, na GS Adventure, takže ťažká kravička, ale dalo sa to, no. Keď sa dá, tak sa chce. Tak ďakujem vám, chalani, ešte sa zohrejte pri ohníku, ešte máme aj trochu gulášu, takže si dáme pred cestou, máme teplý čajík a pôjdeme pomaly na cestu. Tak šťastnú cestu. Ďakujeme. Dobrý večer, vážení účastníci. Vítam vás na už 7. slovenskej sviečkovej spomienke na zimnom zraze ľadové medvede. Podobne ako sviečkový pochod na známom elefante, cieľom tejto našej spomienky je uctenie si tých, ktorí nás nielen v uplynulom roku opustili. Tento raz postupne prečítam ich mená a po poslednom venujeme našim zosnulým priateľom minútu ticha. Prosím, zapálte svoje sviečky, postavte sa do kruhu a po minúte ticha tieto sviečky zaborte do zeme, aby zostali v kruhu. Eva Hajduchová, Jožo z Mostu pri Bratislave, 30 rokov od havárie. Dežia Milan, František Stanček, Jan Kokaj, Ríšo Horničák, Ríšor, Rastio a Mariana, Maroš, Marek Sivák, Martin Martiner Hoško, Ondrej Bača Farkáš, Tumoš Greč, Marian Tomiga. Zároveň prosím myslite na to, aký nebezpečný koniček máme, je našou povinnosťou myslieť na svoju bezpečnosť, aby sme sa vždy zdraví vrátili ku svojim blízkym. Želám vám všetkým bezpečný návrat domov. Máme krásne slnečko, máme krásne počasie na nedeľu, čože ako za odmenu pre všetkých účastníkov ľadových medveďov, pretože tá cesta domov bude asi krásna a povedzme, že aj príjemná. Krásny výhľad na hory, to počasie, ktoré bolo, sa teda posunulo preč, sice prišiel chlad, ale za to krásne slnečné počasie. Takže týmto by som chcel poďakovať všetkým tým, ktorí sa podieľajú na tejto akcii. Vravím, že je to vlastne už 7. ročník a nepodarilo by sa to bez tohto skvelého areálu v Brezne a jeho majiteľa, ktorý je veľmi ochotný a vždycky s traktorom pripraví aj trať, aj pomáha, aj zapadnutým autám, aj motorkám, aj všetko, čo potrebujeme. Takže veľká vďaka patrí Peťovi.
Samozrejme Kolasovi, Jankovi, s ktorým robím túto akciu, ktorý je tuto miestny z Brezna, ktorý vždycky mi je napomocný, vždycky zabezpečí drevo, donesie ho sem a robí so mnou všetko, čo treba, vrátane riaditeľa pretekov a úplne čokoľvek, až po nejaký ten nákup v Tesku, keď niečo súrne treba. No a samozrejme je to Ďuri z Riňovej, s celou jeho partiou, s manželkou a s jeho partiou, ktorí vlastne aj tohto roku vlastne prišli a pripravili nám tento raz parádny medvedí guláš, úplne že pre naše potreby, a ten je takisto každý rok súčasťou tejto akcie. Bez takýchto skvelých ľudí by sa takéto skvelé akcie nedali robiť. Samozrejme máme ešte kopu ďalších ľudí, ktorí pridajú nejakým spôsobom pomocnú ruku, aby sa dielo vydarilo. Dnešné počasie veľmi odzrkadlilo počet účastníkov, napriek tomu sa veľmi teším, že vás všetky vidím, že všetci sme sa tu v poriadku stretli, že sme si dobre zajazdili mnohí z vás, ja nie teda to na budúce, teda aj na trati, na motorkách, a že všetko dobre dopadlo, že sme všetci zdraví a môžeme si dokonca aj tieto výsledky vyhodnotiť. Riaditeľ preteku hlási, že začneme kategóriu retro, ktorú by som pracovne nazval aj môj takt. Začneme od tretieho miesta, na ktorom sa umiestnil jazdec Murín. Na druhom mieste tvoj kolega, rovnako na jave, by si dobro obaja 250, ak sa nemýlim. Takže Matúška. Super, ktorý teda zajazdil toto kolo, ktoré musím povedať, že je naozaj náročné. V týchto podmienkach bol Peter Uhrík na Yamaha DT125. Ja si na pomoci.
Najmladší účastník je, akože hlava, vykače z rokov, akože rokov. Najmladší Boris Brzáč. Každopádne, akože máme aj najmladšieho účastníka z rádu, ktorý to je od včera. A je to Elka Rohlíková. Učajú trošku. Takže jeden veľký potles všetkým poprosím. Skončili. Ďakujem. Samozrejme na tradičnú sa začne večer, kde už má, tak prihodí 20:00. Budeme mať tradičnú večerovú spomienku. Ale toto sme sa Toľko teda odo mňa z tohto videa. Ďakujem vám, že ďakujem všetkým účastníkom v prvom rade, ktorí prišli a samozrejme aj vám divákom, ktorí ste si toto video pozreli. Pokiaľ by ste si chceli vyskúšať jazdenie v zime, tak o rok budete mať znovu príležitosť niekedy v januári, alebo možno ostaneme verní aj tomuto skorému februárovému termínu. Tak vás pozdravujem z Brezna a verím, že sa vidíme niekde počas sezóny 2023, alebo možno aj o rok tu. Čaute!